Nie. Áno, ďakujeme pekne. My si tu už štebocame s pánom doktorom, ale štebocame si k téme. Nemajte žiadne obavy. Skončili sme tým, že sme sa rozprávali, že sa dostaneme v druhej časti k chirurgickým zákrokom, ako sa teda dá zbaviť jaziev. Buďme konkrétni, skúste to rozvinúť. Chirurgická liečba znamená odstránenie tej jazvy, to znamená vyrezanie celého toho chorého tkaniva, ktoré tam vzniklo. V prípade keloidu to ide do väčšej šírky, takže musíme zvážiť ten benefit toho, či bude dostatočne veľký alebo nie. Lebo každá rana zase sa hojí znovu jazvou. Mm-hmm. A keď sú tam tie isté podmienky, tak zase je možné, že bude to isté, alebo to môže byť ešte aj horšie. Takže preto treba tú jazvu vidieť, rozhodnúť sa potom pre tú liečbu. Dôležité je, aby tá jazva nebola pod ťahom, keď sa uzatvára. To znamená, že uzatvoriť podkožie, využiť štruktúry, ktoré sú pod ňou, na to, aby ju sťahovali čo najviac. A takisto potom dá sa používať, sú vo svete aj lepiace pásky, ktoré sú napríklad sťahujúce, že používajú aj ako magnetoterapiu, ale ten magnet sťahuje tú jazvu bližšie k sebe a to sa môže používať dlho aj niekoľko rokov, že sa prilepí jedna časť na jednu stranu, druhá na druhú a magnety to sťahujú, aj keď už je jazva zahojená. Takže aj to má veľký vplyv. Takže možností je skutočne veľa, treba si len nechať to lekárom vysvetliť a ukázať, čo nás trápi. Mimochodom, mnohí vám posielali už konkrétne fotografie, mali pocit, že to vyriešite, vyliečite. Ideme k ďalším otázkam. Veľmi veľa žien sa pýta na strie, čo sa týka jaziev, ale zároveň ich mnohých trápi aj po cisárskom reze, že zostávajú jazvy. Tak čo by sme im odporučili? Lebo vývoj ide dopredu. Strie sú jazvy, ktoré predstavujú ako roztiahnuté tkanivo tým, že organizmus naberá väčší objem a tým pádom je tam poškodenie takéto. Vyrezávanie každej strie nie je vhodné, takže tam je skôr len liečba stimulačná a na to sú rôzne prístroje, kde sa kombinujú viaceré metódy pri jednom ošetrení. Takže tieto sa v tom vývoji ako stále a stále prichádzajú nové a nové stroje, kde sa využíva aj radiofrekvencia, prehrievanie, masáž, krioterapia k tomu a tak ďalej. To ide v určitom pomere a je to relatívne nebolestné ošetrenie, takže dá sa len treba ho opakovať a kombinovať s krémami. Samozrejme úplne nezmizne, lebo je to normálne tkanivo, už je to ako časť kože. Takže to je také. A čo sa týka tých gynekologických jaziev, tam dosť často sa ženy zvyknú sťažovať na bolesti v ranách a dosť často je to aj cyklické. To je väčšinou vtedy, keď sa usídli časť endometria, že po tých sekciách, keď dôjde k poraneniu a unikne časť toho endometria z maternice vonku, tak sa usídli v jazve a potom reaguje na cyklické zmeny. Každý mesiac potom je to bolestivé, môže to nakrvácať v tej jazve a tak. Vtedy je indikovaná jednoznačne chirurgická liečba, aby sa to vyrezalo. Stále takisto zmobilizovať tú jazvu tak, aby bola čo najvoľnejšia a najkolmejšia, aby to bolo. Ale dôležité je to pri tom prvom ošetrení, ako to prebieha, ale vtedy sa jedná hlavne o život matky a dieťaťa, takže nie jedná sa o tú kozmetiku. Jasné. Oni mali skôr na mysli to, že keď vlastne to pred niekoľkými rokmi absolvovali, zostala im jazva a chceli by sa tej jazve po rokoch zbaviť. Povedali ste, aké sú možnosti. Kým sme hovorili o jazvách, už aj nám prišlo ohľadne tých ovčích kiahní. To sme sa aj my dvaja zhodli s pánom doktorom, že naša generácia sme teda prežívali, to máme rôzne také kde tu na tele jazvičky. Dá sa zbaviť jaziev po ovčích kiahňach? Jedna z možností, okrem toho laseru a tých dermabrazí, je aj enzymoterapia, kedy sa priamo enzymy vpravujú do podkožia alebo priamo do tej jazvičky a tieto potom rozpúšťajú jednotlivé časti a stimulujú potom na novú tvorbu kolagénu aj pružnosti. Takže toto je ďalšia možnosť, okrem tej kortikoterapie, čo sa dáva. Takže tých možností je oveľa viacej a tam sa takisto môžu kombinovať viacej tie enzymatické prípravky a podľa toho sa dávkujú, aké je to veľké, ako čo od toho očakávame a čo chceme, aby sa diala s tou kožou ďalej. Poďme ku dezinfekčným prostriedkom. Veľa otázok. Aj na maste prišlo veľa otázok. Áno. Masti je strašne veľa, ako na tom internete. Ja myslím, že sú dosť obsiahnuté. Pri tých dezinfekčných by som sa zastavil tým, že dezinfekčné prostriedky sú väčšinou agresívne prostriedky. Teraz, čo používame 70% a viacej. A treba si uvedomiť, že pri dotyku koža je chránená, ako epitel je v podstate odumretý, ale vo vnútri, keď je to rana, tak tam je živé tkanivo a tieto dezinfekčné prostriedky sú na
natoľko agresívne, že odumiera ďalšia vrstva a potom stále sa boríme s tým istým a preto nám vznikajú takéto jazvy, že stále vydezinfikujeme týmito silnejšími prostriedkami a to, či sú to alkoholové alebo nealkoholové nejaké jodové, tak takisto to spôsobujú. Preto sa vyvíjajú nové alebo sú vyvinuté, je ich už veľa na trhu, prípravky, ktoré sú ako oplachové vody alebo oplachové dezinfekčné vody, ktoré neškodí práve alebo neškodia rane a neodumiera tá povrchová vrstva a preto sa tie rany oveľa rýchlejšie hoja. Takže dezinfekčný oplachový roztok, tak by to už mali v lekárni vedieť. Pýtali sa ešte mnohí na to zatlačanie, ktoré sme naznačovali, že vlastne by si to mohli pacienti hneď ako sú po operácii, je tam nejaká cesta, ale ja som vás chcela poprosiť, aby ste nám ukázali možno na ruke, takto neviem, či to vidíme. Skúsim toto dať nižšie, aby sme videli. Stačí, tak, super, jednoduché, stačí jednoduché stlačenie ako jemné. Tá krv je v kapilárach a vytlačiť z kapilár tú krv a následne hneď uvoľniť a ono sa to hneď pekne zafarbí znovu. Takisto na koži je to pekne vidieť. Stačí jemný tlak, žiadny jemné, zložitý. Jemné, aby to nebolo bolestivé. Áno, nebolestivé, aby sme nemali z toho väčší problém áno, a traum, že... Nebolestivé, jemné, týmto zvýšime to prekrvenie. Tá krv tam nestojí tak dlho, lebo ju vytlačíme v určitom smere prirodzenom, ako sú tie cievy a napustí sa nová a znovu, keď to zopakujeme, tak je to tak, ako keby sme dobre okysličili a naštartovali. Pán doktor, posledná otázka. Žlčník po 20 alebo 30 rokoch nerobil sa laparoskopicky, ako sa robí teraz, takže zostali dosť nepríjemné veľké jazvy. Dá sa po toľkých rokoch zbaviť tej jazvy? Určite s každou jazvou sa dá pracovať, len niektoré jazvy už nestoja za to, že keď sú to 20 rokov po a keď mal niekto 50 rokov, tak už má veľa. Ale väčšinou vznikajú po infekčných nejakých príhodách, vtedy sú veľké, alebo keď sa tam vzniknú hernie ešte, takže viac menej takéto sa potom môžu korigovať. Je dôležité, aby sme sa o tie jazvy v každom prípade starali v danom momente, keď nám vzniknú. Hej? Ak budem ignorovať svoju jazvu a potom prídem za vami o 5 rokov a tá jazva bude mať veľmi nepríjemný a škaredý vzhľad, zrejme už nedosiahnem to, čo by som chcela, ak sa tej jazve povenujem od začiatku. Čím neskôr, tým je väčšia pravdepodobnosť opakovaného chirurgického ošetrenia. Na záver otázka, ktorá ma sklamala, odpoveď, ale dúfam, že ma tak akože napružite. Je teda možné, že sa navždy zbavím jaziev, ktoré mám na sebe, alebo to jednoducho nepôjde, len sa to zjemní, aby to bolo menej vidieť na pokožke? Jazva je prirodzená, patrí ku normálnemu životu, nedá sa jej zbaviť úplne. Nedá sa jej zbaviť úplne. Spomeňme si na film Stevena Spielberga Čeluste, kedy sa vlastne chlapi na lodi, kým ich zdrapol ten žralok, predvádzali, kto má akú jazvu a hlavný predstaviteľ ukázal iba jazvu po slepom čreve. Všetci sa mu smiali. Aj jazva má svoje opodstatnenie a zrejme našu históriu nám trošku mapuje, takže veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli dnes k nám.